teraz. Čaute ľudia, ja vás zdravím u nového videa, tentokrát je to z Robloxu, hráme CBRO, som tu s Igorom. Ahojte. S Andrejom. Ahoj, ahoj. To je to silné ťukanie, čo počujete, a so Samom. Čaute. A hráme momentálne mapu Office. Ja som tu Igor, teraz koho tu zabil. Okay. No nie, ja som ho pošteklil, vieš ako. Videl si, zoberiem rád. A zatiaľ je to veľmi fair, lebo je to 4... A sekol sa mi to fakt. 4 v... No hej. To komu tam zaučal? Komu tam za mobil? To mne nie. A to sa jede, než. Mountain Dew, I will suck you hard. G sa riadne seká, tak som ho nevedel trafiť. Zrazu nebol tam a potom bol tam a ja som nevedel, čo si o teba myslí. Good job. A ja aj. Nezabudnite hodiť like. Áno, nezabudnite hodiť dislike. Alebo odber. Nie, ja teraz len samé dislike, lebo Igor to povedal. Lebo he overiť. A Igor na tvoje videa 0 odber. Rising Fist. Oh, what you say? Oh, what you say? Aha. Super. Okej. Juis, to bol... Aha, ja som ho aj zabil. Andrej, za tebou! Boha. Igor, To kedy sa to On je pozadne? tam. ide, ide. Oni to strieľaja. Ty si ho zabil zrejme za stenou. Ja viem. Adama, ja som to videl cez stenu úplne. To sú také hitboxy, ako zabím ma. Neviem, lebo tu sme takí tuční, že až... Lebo I am very tučný. Very fat. tu jaký. Aha. Neviem, Eko radšej, lebo ešte si nekúpim ani na ďalšie kolo nič. Ja idem Eko pomečka M4. Okej. Eko ako zabím ma. To carry ma posunul. Ja som flashnutý. Ja som saknutý. Okej. Ej, ešte posledný tam bol. Už nebol. Určite, noob. Aha, aká. Ja som ho aj trafil. On je na ich spawne. Áno. Pri hostičovi. Je pri gauči. Sa páči ten gauč. Pozerá sa. Má krásnu Sa mi to tvár. seklo. What the fuck? Resím. Andrej sa veľmi sústredí. Hej, si predstav. Aha, však, lebo mne nefunguje Ečko, alebo... Okej. Neviem, Peči, Hodíš mi AB, Peči nie. na týchto Nie, nových sú mapách, tam keď všetko. natáčaš, tak sa to celkom seká. Lebo nám program seká. Nezvláda, lebo ešte aj toto stieží. A to Áno. vieš, koľko dlho trvalo nadefinovať, aby stiežilo? Chápeš to, koľko práce si museli dať? Výborne. Čo? Somri. Aha. Aha, ďalšie webe. Ten patrí, keď mne sa to seká bez natáčania. Aha, wow. Ak má na guess so scoutom, tak mi trhne. Čo, na scout? Máte nejakú zbraň? Je tam nejaká zbraň? Nie. Oni mali aká no? Má jeden tu, ja som dropol, aká zobral som si. Ja už vidím leto. Nie, Aha, wow, Tam nice. je? no už Je nie. tam Mac 10. Aha, tu je, aha, Big ale Mac tam je 10. štvorka, ktorú chceš. Big shit. To bola moja, tá modrbiela. Tam koľko dáme hier a ukončíme? To 3? 2 možno. Podľa toho, ako bude video, ako budú dlhé tie hry. Či noob hráči alebo pro. Podľa mňa to dáme všetko na nulu. Wow, to som ho dal veľmi dobre. Počkej, druhý tam je Andrej, ak si si ho nevšimol. Môj program sa tak seká, že zabí ma. Neviem, ja som to chytil asi od teba, mne sa to tiež neseká a nič. Inokedy mne ide to strašne. normálne. Aj mne ide normálne, ale teraz sa mi to tak sekým, ale... Skill! Aha, Však, okej. Diarrhea, man. Veď ja som videl, že si bol tu a ty si ho dal zrejme. Neviem. A idem Andreja podverkovať.
Ja mám tuto jednu hru, lebo ja nechcem hrať na 5 FPS proste. A ja ani nenatáčam a chápeš, a Seka sa mi... Ja dám 2 hry a ukončím to. To komu to Andrej, to čo búcha? ti tam spraví? Breaking news. Oco, vypni to. Raši to, Andrej, ty si menej podstatný. Čo? Tento sa sekol. Juj, ti spraví. Ja viem, tak stojí, idem do inej. Zomri. What? On ma pichol. Si myslím. Juj. Oh my god. Kde sú tí? Andrej stojí na tej spawne. Fuck. Mama, nemá kde ísť. Super kalíštek. Pozor, teraz je skill. Gratulujem. Že áno, 9 levý, poberem si ho. Alebo nie, radšej Akra. Tak je to zvládnu. Kúpim, ale Akra si nekúpim. Lebo je to veľmi vyrovnané. Tiško, lebo ten Tarloger nám veľa pomáha. Hej, pozrite sa na prvé 4 výstavy. No, Andrej tiež veľa urobil. Hej, lebo... Lebo ty máš skill. Čaká sa mi to, prečo povie mi niekto, prečo mám tak veľa rokov. Ich máš až 10. 11. No, mi sem hodil práve. Okay. Toto bolo zaujímavé a celkom dosť. Ja 4 HP. Raising Beast. Poď klač. Dík sa zväčšil. Neboj. Jaj. Má 15 HP. Okej, no. On má autonuba. No, on to dá určite. Wow. Bože. Raising Beast. On nás za všetkých. Pozri sa, tí mŕtvoli The tam. Ace. The Ace. Pau teraz sa ide tešiť ako noob malý. Dobre, Ideme auge skill. Pipo. Peľve to nice. To nebolo nice, nie je s nami. Thanks. GG. GG? Nie len. No, GG. Lebo ja ho netrafím. Uhnite! Ježiši! Igo! Ja som mal na hlavu. Ježišu. Nie, nedal si mu hlavu. APK je. Nie, už sa hýbe. Je, tam stojí. Na Je stole. tam. Nie, už sa ide hýbe, pozerá sa na strom, aký je pekný. On sa fakt pozeral na strom. Škoda, nemali sme seknúť to jedno kolo, by sme, to bolo výborné. Našiel easter egg na tejto mape. Aký? Gorová hlava je tam. OK. Rýb. A rýba napíše mu thank you. Thank you. On tam flashol. Je trojík flash. And I will kill you. OK. No. Čo sa toto deje? Jebania. Ojojojojojojoj. Knife noob. Spray. Aha, Zase sa pozerám takto na strom. Strom. Aha, to je Andrej, bože. Už som si zapol FPS a idem pozerať na koľko FPS-ov mi to ide. 17, 18, výborne. Pozor, Kde je sa tam. zapínajú FPS? Preč. No dobre, Tlačíš Alt F4. Aha, venky. daj Alt F4 a vyhráš 5000 Robux. Ideme dá. No dobre, tak ja to dokončím. Dúfam, že Pýtaj. sa video nepáčilo, zomrite. T, poďme, T. TTT. Aké? Ja som už T. Juj. Nie. To sa môže stať len mne. No, No vidíš, No, neverím. ja to dáme. Ja
idem na bičku, bombičku, Idem na bombu. mít 250 koláč Ja s vor. Glockom. Počkaj, pozeraj, čo sa zastavovať, poďme. Ja idem s knifom ísť tam vykiliť, boom, šaka. Aha, tak oni išli všetci. Aha. Okej. Ide za nami, alebo ste krepí? On je On je tam, vidíš ho? Nie. Nie. Dobre, lebo ani ja. Mám zbraň, nie, nemám, okej. Jeden je na Kde sa to bičku. seká? Co to? Adam ten botník strieľal po tebe a mňa zabil. On je na beč. bičku. Ide na byť asi. Hej. Zlom? Však, lebo mu dám vanta. Ešte... Igor, ten botník keď strieľa po Adamovi a ja neviem, čo si o tom mám myslieť. Ty máš veľké nohy. Ja som akože jediný nahrával. Adam nahráva. Ja ešte. Aha. OK, Andrej, OK. Áno, Andrej. No scope. Ja mu dám no scope. Robí no scope. Určite môj dick sa zväčšil. On je na Ačku. A tam je pred tebou. Adam, poďme ho tak knifom, poď. Však, lebo ja ho ani nehitnem. Hop, Veď samozrejme si pištolu. hop, Jo, ty si mandát. no scope. Ty si mandát. Ten druhý, on mu prišiel na pomoc. Už došiel. Dobre, utekám, dovidenia. Adam, ty si noob, prečo si na ňo išiel s knifom? Lebo ty si väčšina. Kde je? On Všade. je tam stále. Vieš, že idem stade? Ačko je. Poď. Dedí tam. Aj pusy. Uvedaj takú headku. On tam je stále. On si zobral skauta tiež má. Teraz ide. Teraz vybehne, teraz ho zabí. My? No scope, počkaj, dám no scope. Bindi. Hľadaj, bude headkou, Dobre, alebo... stanem na to. No, jasné! Lebo som ho ani raz netrafil, lebo však Zase prečo nie? ace. On je strašný dúb. On sa strašne teší za to, že dal ace proste. Poďme na ňo, ja ho zabijem, berem skauta, ja ho zabijem a budem dverko a dajem celú hru. Dobre, a ja. Dúfam, že pôjde na A. Ide. 2, 3, 5, výborne. My ťa nepom... 2 idú na A, 1 je tam hore. Umrel. Oni sú všetci 3 idú tam, kde som zomrel. Kde si kde zomrel. No tam, kde kempil ten. No tam. Ten posledný je Ja hore. neverím, že Andrej... Na pointe, ja. Ja dám ty noob! Na PV bizon. Nie poľnutá. Tak to poľ dol na B. Aha, keby to išlo defuznúť, nie? Keby to defuzol. On to ide defuznúť. Aha, nie, lebo však prečo nie? Dobrý skill. Ja mám posledné 2 naboje a tak to... GG. Blubli bububu. Bubu. Áno, bububu, vystraším ťa. I am very creepy. OK. Ty si veľmi krepý. Ja som creepy papier. Krivý papier. Áno, aj to som. Error. Ty si bullscreen. Andrej! Ježiš, ja mám takú dobrú kempu, ale nie, ty ma musíš prezradiť. Tak to už chodí. Ja sledovať Lebo môžem. ty ho dá. Kde je poľnutá? Kde je posledný? Preč? Aha. Andrej. Čo? Kde je posledný? Andrej. Čo? Áno. Uhadol si? Yes, I. You won 1 million Robux. Áno. Že Matúš... Daj Alder 4 a vyhráš 1 000 000 robux. Igor, ty si mi to zobral, ty si taký kid. Tak máš AKčkový rád. Mne nejde dropnúť. Však, lebo mne nejde dropnúť. Joj, ty si krepý chlapec. Juj, prepáč, ja som padol. Dobre. Igor, dúfam, že zomreš.
Bože sa dusrú kvôli jednej správne. Oni, Igor tam. A ten ide, na mide je. Ide na mid. Nepozerá tam len. No teraz ide na A ide. Otváram kejsku. Ste to videli? Niekto ho tam hitol, začal do steny strieľať, ide To tam ja. naspäť. Choďte ho zabiť niekto, kto tam je. Choďte ho, tam kempí, ako pôjdete na vy, Adam poď. Tam napraviť, vidíš ho? Tam. Wow. Výborné. To? Aha. T-back. A dodávaš, ja pozerám Igora, ale vidím na tvojou meďalkou, jak sa opäť trasie, že ta. Hej, už šabo. To jak som Tak. dostal laviť, čo toto je, hej? Ja som dostal lag a vyhodil som zrejme zbraň. Fuck, Andrej. Andrej stojí na spavne, hore, Andrej si to môže dovoliť. OK. Ten čo máš ty? Čo? Čo, Andrej? Padol mu s tým. Igor. Aký? Igor, neviem, jak je to Dreamhound. Igor, Podľa neho neviem, jak Albus. je. Julian ma zabil, ako je to možné? Netuším. Už umrí. No, zabíte. Áno, Teď je hore. nie, Adam o tom nevie však nie. A mám dieru, on tam stojí, dieru. Hej, s golkom predierujem. Chodí dať knajfom, knajfom. Gratulujem. Ja zatiaľ mám parádne skóre, čo si myslíte? Igor, hoď mi AVP, prosím. Ani nebudem zapínať tabulku, lebo Igor, už chceš mi hoď? uvidím, že tam budú dizajky. Poďte Bčko. Igor, ty nemáš spináka? Nie. Nemáš spináka. Nie, Čo? ani ja nemám. Lebo ja mu nedám tam, že? Nie, ale ja hej. No hurá! Tu je ďalší, on bol tu. Tam není. Kde som tu videl dvoch. Dvoch som tu videl. Ja vážne som tu videl dvoch. Kde je? Čo? Kde je? Na Ašku. Aha, bum. Na Ašku. Počkaj, poďme ho potverkovať. Poď Adam. Nestiel som. No tak. A ja už spingu. Adam, po tejto hre ukončíme video. Koľko má minút? 20 ideme. Už sa môžeme pomaly aj lúčiť, je? Aha. Aha! On je v budke, je autonúb, je v budke. Aha! On je hore s autonúbom. Lebo ja vystrelím sa. No Andrej, je to na tebe. Zvedavie. Andrej, neražuj. Ostaň taň. Nemáš úplne zlú kempu, choď hectane. Nehaj ho tak, nech tam je, to je jedno. Dobre, idú zabiť dvoch strán. Rezím písť. Ej, on ho zabil. Pozor! Bože. Juj. Jak možné, že Gezdy ako sa defuzuje? To není možné. Sposlánko. Asi. Asi. Ty vole, asi jo? Asi ne, no. Izo, tebe sa páči z Raudovcesku AVP Hyper Beast? Celkom hej. Mne sa páči je Phobos. OK, Igor. Oni sú tam, vidíš ich? No, dnes. Odklepal som. Jej, pomoc ide na A! Nice. Hurá, poďme ho Takže potverkovať, poďte. Idem. ja by som sa s vami pri tomto tverku rozlúčil. Pozdravte ich moji kamaráti. Ak sa vám Ahojte.
Ahojte. Ak sa vám video páčilo, dajte like a tak odber a komentár a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ majte sa.